My vás radi vidíme však. Dobrý deň. Prišli sme si pozrieť to Ačko. Nech sa páči, aj tam máme jedno. No čo hovoríš? No, Čo? No ty nič nehovor asi radšej. tak ja neviem, ale sedela si vnútri už? No nesedela. No, sedela si vnútri? Nesedela som v ňom. A? Takže... No čo hovoríš? No, dobre, nič nehovor. Normálne len tak, že ticho seďme a si to užívajme. Môžem aspoň rádio zapnúť? No, dobre. Hello, it's me. I was wondering if after all. Tak to vidím ja, tak to vidíš ty. Cítim blízky pád. Tak to pomôže konať. Dlane, dane, a láska nech sa stane. Dane. Amen. Amen. Žabi, Abu Dhabi. Buď so mnou dobrom aj zlom, nech nás nič nerozdelí. Žijeme len raz, práve tu a práve tu raz slnko svieti rovnako na všetkých. Prepáčte, nerád vás zruším. Berieme ho. Tak my vám také objednáme. Nie, my si nerozumieme, my chceme toto auto. Toto. Žiaľ Bohu, toto auto nemôžete mať. Toto auto už má majiteľa. Jakého majiteľa? Jakého majiteľa? Majiteľom sa stáva Jan Tupy starší, Kočovce. Srdečne blahoželáme.